Ale veď jednorázové plienky šetria vodu. Kúpime, jedenkrát použijeme, vyhodíme do odpadu a necháme žiť svojim životom. Šetríme tak vodu na pranie. Skutočne, na výrobu jednej plienky treba 34 litrov vody. Dieťa potrebuje priemerne 7000 plienok za 3 roky. Továreň minie na plienky na jedno dieťa približne 238 000 litrov vody, ktorá sa už nikdy nevráti do prírody čistá. Jednu látkovú plienku použijeme 200 krát a viac. S výrobou aj praním na 3 roky ušetria látkové plienky viac ako 210 000 litrov vody na jedno dieťa. Látkové plienky ušetria pitnú vodu na 1400 plných vaní alebo na 10 rokov pitia pre jednu rodinu.